Takže sovu, ktorú som nafilmoval na starom krásnom buku. Na starom krásnom buku, tak tu sú vývršky jej potravy, potravinové zvyšky, ktoré vyvrháva. Čiže zvyšky srsti, kostičiek, pravdepodobne piskor. Ryšavka, piskor, ryšavka a nevieme, možno nejaké ďalšie myši, alebo teda hlodavce. Takže to je jej rozbor potravy, dá sa povedať. Len to by bolo treba rozoberať trošku podrobnejšie, preskúmať.